Čo je snom každého Slováka? Snom každého Slováka je vlastniť vlastný dom. Má Slovák väčší sen ako vlastniť vlastný dom? Má Slovák väčší sen ako vlastniť vlastný dom. A čo môže byť pre Slováka väčším snom ako vlastniť vlastný dom? Čo môže byť pre Slováka väčším snom ako vlastniť vlastný dom? Vlastniť za vlastným domom letnú kuchyňu. Mám ho aj ja, sme tam celú zimu. Vedľa tej letnej kuchyny je kurín a šopa a celé dokopy sa to volá kurník šopa. A v tej šope ja vynáleza Štefan Bani čakám na nápad. A to viete, u nás sa čaká na všetko strašne dlho. Na nápad ani nehovorím, takže niekedy zem na úplne vysá pavučiny. A jak tak raz čakám na ten nápad, príde ku mne neznámy duch a pošušká mi. Baniči, neváhej. Vyvrtej dírku do šopy i koukni se, volé. Keď som si to po pol hodine preložil, mám som dve možnosti. Uposluchnúť alebo neuposluchnúť. A keďže za tie roky sme sa u nás naučili len poslúchať, vyvrtal som do desky v šope dírku ve veľkosti ľavého oka, pozrel som sa a tam sa začína môj najväčší vynález. Vážna vyššia spoločnosť. Ja som objavil v jaskynu Driny. Ja som vymyslel brzdu na rebrinák, ale takáto jednoduchá vec, jak je geniálna. Jak sú jednoduché veci, sú najgeniálnejšie. Vyvrtať dírku do šopy, kuknúť sa a vidieť volačo krásne, čo sme predtým nevideli. Nádherné, jedinečné, neopakovateľné. Ja som uvidel dvor. Na tom dvore štokrla. Na tej štokrle lavor. V tom lavore voda. Ale veľa stála do pol pása vyzlečená. Suseda volá sa Mária Zubajová, ale my ho voláme Zubajka. Je to vdova. Ale jaká vdova! Jaká vdova! Takéto ich má. Má ich vače, ale ja mám krátke ruky. Ona si do toho lavóra dá vodu a od jary do leta a od leta do jesene inšie nerobí. No hnus sa nedívať. Potvora je rafinovaná, ona si pritom myslí, že ho nikto nemôže vidieť, teda okrem Pána Boha. Ale ten je asi tiež natešený, keď vidí, že sa mu na tom Slovensku volačo naozaj vydarilo. Vím to podľa toho, že v tej chvíli bola do otáhne všetkým mračná. Len nad jej dvorom sa jednou mračnou hongá. Z jednej, tam sedí šéf, se svojimi andelíkmi, ministrantmi a hlavy majú ako medzi muškátmi v prednej izbe. A tá Zubajka vysvietená ako slníčko na hnoji a ja ako slníčko v šope. A len to ľavé oko sa mi napína, jak uvázaný trojročný žrebec. A ja sa bojím, že to oko v nestráženej chvíli cez tú dírku prepadne a ona tam má hrable a úraz a ja som nepoistený. Keď sa takto vyumýva, vytáhne nádherný lanový uterák s vyšitým heslom ani zrno na zmar a utíra sa a pritom spíva pekné a natenko. V šírem poli, studánečka, kamen. Není šušľavá, ale ona má taký krásny sexy predkus. No krásny, užitočný. Možno aj preto si celá dedina pred Vánocami dáva u nej rozbíjať orechy. A ja mám v tej chvíli takú ľudskú túžbu, ktorá sa zrazu mení na chlapaču. Preraziť tým čelom tú desku a celú tú šopu zebrať na chrbet jak shopping center a ísť k nej na dvor, k tomu lavóru a pri tom speve jej zrazu a nečakané chytiť druhý hlas. A spívať snu od jary do leta a od leta do jesene. V šírem poli studánečka kamen. Slečna Pola Negri, vy ste ma počuli, keď som túto nezbednú príhodu oznamoval svetu a keď sa mi rozkokošili horné končatiny až do neúnosnej miery? Aká bola? Kto, prosím? No, Zubajka. V kolektíve obľúbená. Ale ako mala dušu. Dušu som jej nevidel, len plášte. Ale...
fyzicky ohromné obdarená, veď dvaja vyslúžení vojaci pri nej otrčili gumáky. Pokiaľ ona chodila vysvítená, vyžárená, tí dvaja valili jak uharky koncom leta. Ale ešte aj vy ste dobrý výrobek. Povedal by som polotovar. Polotovar, ktorý kričí, spracuj ma, spracuj. Krásne klamete. Klamte ešte. Čo mám robiť? Klamať. Už zajtra sa budeme mať dobre. Slečna Pola, ja som mal ešte jeden taký hrišný úmysel, že v nočných hodinách, keď sa skrie mesiac za obláčik, tak jak prídem k vašej kabinke celodrevenej tu na lodý svet práve vo chvíli, keď sa budete modliť, ale lepšie bolo, keby ste sa umývali a vyvrtam do nej dírku ve veľkosti ľavého oka. A potom som si povedal, už keď máš ten vercech rozložený, tak vyvrtaj dve dírky, lebo to jedno oko mám také presilené a to druhé urazené, hádajú sa. Pustí ma tam, pustí, nepustím tam, pustí ma, nepustím. Nebudete sa hádať, vyvrtám dve dírky a nazvem to slovenské stereo. Urobte to, Števko. Teda, neviem, smiem mám hovoriť Števko? Pán Banič? No keď mi predtým povíte pán Banič. Pán Banič, Števko? Viete, aby to znelo tak nežene, tak odzbrojujúco a krásne, ako Augustín Marian Húska. Viete, pán Banič, Števko, vo vás čosi je, vo vašom vnútri. To vím presne, kapusta fazula. Ale prečo sa ma nikto neopýta, čo je na mne? Čo je v tom hatižáku? Chodí ste mi jak sprostý, ukazuje sa. Nikto sa neopýta, čo je v tom batohu. Prečo by ste sa mohli opýtať, čo je v tom batohu? Čo máte v tom batohu? Že aj my Slováci sme volačo vymysleli, že sme není takí sprostí, jak sa to o nás hovorí. Tu, v tomto batohu je padák. A už som to povedal. Padák! Svetový vynález, môj vynález, náš vynález, slečna Pola. Zeskočíte ze slivky dole a sa nedorazíte. Teda keď budete mať padák a hlavne čo? Štasty. Lenže slivky sú nízko, to sa nedá dobre vyskúšať, preto idem do Ameriky, tam sú vysoké domy, vylezem hore a zeskočím dole. A potom oprobujem zestrojiť aj volačo naopak. Nie len napadaný, ale aj... Ja vím, nebude sa o mne vedieť. Možno v jednej knižke pár rádkov, ale bol som na svete. Boli sme na svete, žili sme, prežili sme a strašne chceme žiť. Bol taký človek na svete a bol to Slovák, ktorý ste od života len toľko, aby ľudí, keď už padajú, tak padali pomalšie. Aby to mali chuť urobiť aj naopak, nie len celý život padať, ale aj troška vyletieť. Aspoň ve svojom sne nad ránom zamávať krydelkami. Ja vím, že tento môj sen ráno zobudí krutá pravda. Ale ja ho chcem mať. A chcem, aby ho mali aj druhý. Není to mnoho pre život. Ale není to ani málo. A to je všetko.